Keď v júli 1983 otvorila rehoľná sestra Elvíra Petroci v talianskom meste Saluzzo prvý dom pre narkomanov, netušila, že stojí pri zrode veľkého diela, ktoré zachráni život stovkám chlapcov a dievčat závislých na droge, stratených pre normálny život, odlúčených od rodiny, priateľov, od Boha. Začiatky neboli jednoduché. Vyžiadali si roky modlitieb, obiet, odriekania, mravenčej práce i trpezlivosti a najmä veľmi veľa odhodlania a lásky. Sestra Elvíra si vyhrnula rukávy a pustila sa do boja s predsudkami a založila komunitu Cenacolo. Toto talianske slovo v preklade znamená večeradlo a asi najlepšie vyjadruje hlavnú náplň života v komunite, základy, na ktorých jej členovia stavajú svoju budúcnosť. Sú to modlitba, priateľstvo a práca. Komunita Cenacolo bola pred necelými 2 rokmi uznaná Pápežskou radou pre laikov za medzinárodné súkromné združenie veriacich. Za takmer 28 rokov svojej existencie otvorila približne 60 domov v Európe, Spojených štátoch amerických a v Latinskej Amerike. Jeden máme aj na Slovensku v Kráľovej pri Senci. Už viac ako 3 roky má táto komunita svoj dom aj na Slovensku, a to v Kráľovej pri Senci. O jeho začiatkoch nám porozpráva Maroš. Prví chlapci, ktorí sem prišli otvoriť dom, prišli 5. novembra 2007 a začali tu žiť. Ale ten dom v srdciach ľudí už fungoval o mnoho dlhšie. Už dávno predtým bola skupina ľudí, priateľov komunity, rodičov, ktorí modlili za to, verili, dúfali, že sa nakoniec ten dom tu na Slovensku otvorí. Bolo to pár rokov, ktorí čakali na to, aby sa mohol ten dom otvoriť tu na Slovensku, aby prišli prví chalani sem, aby tí Slováci, ktorí dovtedy sa pripravovali a vstupovali do komunity, nemuseli chodiť do Chorvátska alebo do cudziny, aby robili pracovné dny, aby vstupovali do komunity, ale aby to mohli všetko urobiť tu na Slovensku. Takže to, že sa ten dom otvoril na Slovensku, tomu predchádzalo naozaj veľa trpezlivosti a veľa modlitby a odriekania tých ľudí, ktorí verili v toto dielo. A takisto aj veľa chalanov a dievčat v komunity, ktorí naozaj modlili zo srdca, obetovali aj pár rokov svojho života tým, že čakali, že boli pripravení, že by mohli prísť sem na Slovensko, otvoriť dom. A ďakujem Pánu Bohu, že som dostal ten dar a mohol som byť jeden z tých chlapcov, ktorí prišli sem ako prvý. Bol nás 7, ktorí sme začali, ja myslím, v tom duchu komunity. Ako to mama Elvíra má tak najradšej. V chudobe, v jednoduchosti, v skromnosti. Prišli sme sem do jedného domu, ktorý bol akurát v takom stave, že teraz mohli sme sa tu vyspať. Bolo tu naozaj dosť roboty. Keď sme sem prišli, tak bol to akurát tak, že treba si dobre vyhrnúť rukávy a pustiť sa do roboty. A to sa aj stalo. Naozaj v jednoduchosti sme začali. Mne sa páčilo to, ako nás tu prijali na Slovensku. Ja som teda predtým, jak som prišiel sem na Slovensko, žil v komunite pár rokov a tá moja slabá viera, ktorú teda mám, mi veľakrát dala mi zamyslieť. Rozmýšľal som o tom. Teda verím Božiu prozreteľnosť. Verím v to, že Pán Boh sa postará. A keď som si vždycky teda predstavoval, jak prídeme jedenkrát na Slovensko, jak sa to otvorí dom, tak som vždycky s tou mojou to slabou vierou myslel, a tak možno ten Pán Boh na Slovensku je taký nejaký chudobnejší, taký nejaký skromnejší. Takže či to tu všetko bude, či nám nebude nič chýbať. A tí obavy ľudské veľakrát, ale ten príchod sem a celé to prijatie a celý ten začiatok až do dnešného dňa, čo tu žijem, niekoho presvedčil o tom, ako veľmi som sa mýlil, a ja ďakujem aj tomuto domu. Tomu všetkému, čo tu prežívam, že ma Pán Boh utvrdzuje stále v tom, ako je dobrý otec. Ako tomu, kto v neho verí a dúfa, nechýba nič. Nám tu nechýba nič, nám tu nechýba nič. My sme tak vždycky, možno niekedy viacej skromnejšie, niekedy potom zase je toho viacej. Ale je pekné vidieť to, ako ten duch charizma komunity je. Tým budovaním tohoto domu, jak ja budujem sám seba, budujem aj ten môj charakter, rastie aj tá moja viera a dôvera Pána Boha, Božiu prozreteľnosť, priateľstvo, pretože aj s tými chalanmi, čo som tu prešiel tých pár rokov, som urobil
pekné, krásne priateľstva, ktoré boli naozaj urobené cez pravdu, cez odriekanie, cez kríž, veľakrát aj cez utrpenie, ale v radosti. Ako vás prijali tu ľudia v okolí, v Kráľovej Prísenci alebo aj v meste Senec? Báli sa zo začiatku toho, akí ľudia sem prídu? Bola tu nejaká nedôvera? Alebo naopak prijali vás s otvorenou náručou? Alebo hľadali ste si k sebe cestu? Takisto aj tu som mal určité obavy, jak to bude s prijatím, ale ja som ostal naozaj veľmi príjemne prekvapený, lebo to prijatie bolo srdečné. Teraz ja som sa doteraz nestretol s nejakým negatívnym prijatím, alebo teraz niečím, že by sme mali niekde zatvorené oči. Naopak, vždy, keď sme niekde prišli, či už to bolo naozaj, či sa týka cirkvi, alebo čo sa týkalo štátnych inštitúcií, tak vždycky sme mali tie dvere otvorené. Vždycky teraz tá Božia prozreteľnosť naozaj bola blízko pri nás. A veľakrát sme prišli, sa nám otvorili dvere a ľudia boli otvorení a ústretoví a príjemní. Ja myslím, že teraz komunita bola prijatá naozaj tu na Slovensku, veľmi pekné. A to určite aj vďaka tomu, že naozaj tá komunita, ten dom sa otvoril v tom 2007 roku, ale už dávno predtým bolo tu jedno zázemie ľudí, jedno spoločenstvo, ktoré modlilo, ktoré sa stretávalo pravidelne, takže už o komunite sa určite vedelo. Takže aj zo strany cirkvi. Keď sme sem prišli, prvý deň prišiel pán biskup Rábek sem medzi nás. Ja si pamätám na to presne tak v tom duchu komunitnom. Tu bolo všade blato a všetko toto bolo porozbijané a teraz nevidelo sa teraz, kde je dom a kde sú stromy a kde teraz všetko bolo zarastené podliakmi. A teraz pán biskup sa tam brodil tým blatom, po kolenám v blate. Nám došiel tak jednoducho pozdraviť, privítať. Tak to sú také pekné momenty, ten začiatok tých prvých dní, jak sme sem prišli. Hovorím, veľa kňazov, ktorí boli otvorení od začiatku, boli v ústretovi, vždy prišli odslúžiť svätú omšu, vyspovedať chalanov. Čo sa týka prozreteľnosti duchovnej, kňazov, reholníkov, ktorí za nás modlili, sestry, tuto v okolí reholné. To je pomoc, ktorú ja osobne pocitujem vždy počas celého toho času, čo sme tu na Slovensku. Vždy tie modlitby tých sestier, to je radosť. Aj tie priateľstva s kňazmi. To sú priateľstva, ktoré sú osobné. Pre mňa ako pre jedného narkomana, ktorý bol závislý roky na drogách a žil ten život, čo je s tým spojený, byť a cítiť sa priateľ s kňazom alebo s jednou sestrou reholnou je jedna vec, ktorú som nikdy si ani nepredstavoval. A teraz je to pre mňa radosť stretávať sa s takými ľuďmi. A tuto na Slovensku naozaj je ich kopec. Ja si pamätám tých chalanov, ktorí to už urobili nejakú tú cestu a potom vždy rozprávali a túžili potom, keď sa otvorí jeden dom na Slovensku, vždy rozprávali o tom, jak vyjdeme komunitu, budeme teraz už budeme vonku, tak už bude, dúfajme, otvorený dom na Slovensku, budeme tam chodiť a ja neviem, donesieme vždy nejakú prozreteľnosť a zahráme si fotbal s chalanmi a v nedeľu na svätú omšu. Takže ono to bolo vždy nejako naspadnuté. Ja si pamätám, teraz v tých domoch bola taká atmosféra. Pre jedno chalaniska, ktorý je v komunite, bol a je jeden obrovský dar ísť otvoriť dom. To bolo vždy. Ja si pamätám, keď sa otvoril dom v Rusku, mama Elvíra sa pýtala po tých domoch, kto by chcel otvoriť, jednoducho tam to vystrelili ruky do Ruska. Ja som mal nejakých 5-6 mesiacov v komunite, vystrelili ruky jednoducho hore, teraz na toto sa ma dotklo. A ten dom na Slovensku bol vždy tak nejako naspadnutý a už sa o tom rozprávalo a modlilo sa za to. A to boli naozaj veľa chalanov, ktorí za to modlili. Vždycky v tom dome každom je jedna skupinka chalanov zo Slovenska, bola či už teda 5-6 chalanov vždy. A tí sa dohodli a vždycky urobili teraz alebo nejaký post, alebo teraz nejakú novinu, alebo teraz nejaké modlitby sa stretli po večierke v kaplnke, pomodlili sa. A jednoducho tá atmosféra v tých domoch medzi tými chalanmi zo Slovenska jednoducho žila. Jednoducho bolo to živé a jednoducho modlilo sa za to a očakávalo sa to. A pre každého chalana, a medzi chalami bola jednoducho taká atmosféra, keď sa o tom rozprávalo, sa rozprávalo nejakom očakávaný vždy. Pre každého toho chalana bola by česť veľká ísť otvoriť ten dom. Ja poznám naozaj chalanov, ktorí ostali v komunite kvôli tomu, aby možno pomohli, keď sa jedenkrát dom otvorí. Ostali pár rokov, viacej, jeden kvôli tomu domu.
Ja môžem jedine poďakovať Pánu Bohu za tú prozreteľnosť, že si medzi tými chalami, ktorí sem išli, vybral aj mňa. Keď sme prišli sem, naozaj, ten začiatok bol veľa entuziazmu a veľa chuti a zápalu niečo urobiť. Ten život tu, by som povedal, bol veľmi jednoduchý a veľmi, by som povedal, bol to od základov. I keď sme sem prišli, tak aj to miesto, ono vyzeralo úplne ináč, že vyzerá. Bolo miesto, ktoré bolo neobývané, ten dom bol neobývaný, opustený, kde bolo naozaj len základné, bolo pripravené naozaj to základné v dome, aby sme mohli tu bývať. Prišli sme na jeseň, to je takisto neobvyklé v komunite, aby sa otvorili domy na jeseň. Tak my sme došli na jeseň už teraz naozaj tesne pred zimou. Ten dom bol naozaj len to najnutnejšie vybavené na to, aby sa tu dalo prežiť. Tuto v okolí domu bolo to všetko zarastené. Došli sme sem, ale bolo to krásne jednoducho žiť s tými chalanmi, ktorých som ja predtým nepoznal. Nová situácia, ktorú mi dala komunita predo mňa. Ani s jedným z tých chlapcov som sa nepoznal. Pre mňa aj toto bol jeden rast. Potom žiť v tých podmienkach, aký sme tu žili, bol takisto jeden krásny rast. Pre mňa, ja som potom pochopil, najprv som išiel s tým a idem na Slovensko trochu pomôcť. Potom som pochopil, že to není to. Že ja som došiel na Slovensko, to pomáha mne. Nie, že teraz ja som došiel teraz niekomu pomôcť, alebo teraz ja som teraz niečo, to tak vôbec není. Pravda je tá, že ten dom pomáha mne. Od začiatku. Ten kopec chalanov, čo sa tu vystriedalo, toľko pre mňa. To všetko, čo som videl tu za týchto pár rokov v tomto dome, čo sa týka Božej prozreteľnosti, čo sa týka toho, ako sa Pán Boh stará. To všetko pomohlo mne. Aby tá moja viera bola väčšia, dôvera v Pána väčšia, Božiu prozreteľnosť väčšia. Toto sú pre mňa dary. Tie podmienky sú určite není ľahké, ale to všetko, čo je za tým, to všetko vynahrádza, to sa nedá porovnať. Kebyže teraz mám vidieť, teraz rozdiel, či by som to robil, neviem ti povedal. Tie podmienky, tá radosť, ktorá je za tým, je o mnoho väčšia. Jak to teraz to trápenie, alebo teraz nejaký ten zápas s tými podmienkami, ktoré sú. Určite bolo lepšie alebo krajšie spať v nejakom vyhratom dome, ktorý je urobený krásny a vymalovaný a všetko je lepšie, ak teraz niekde vstane, klade sa budí ráno. Ten režim je naozaj podobný, ako vždy v komunite. Teraz nie je tam teraz niečo extra. Možno tie podmienky sú trochu sažené, naozaj to stávanie, keď sa zobudí človek a teraz, ja neviem, niekde v izbe a teplúčko a zbehne len dole po schodoch do kaplnky, je určite ľahšie teraz v zime, keď na seba hodíš ja neviem, také nejaké vlhké veci a vybehneš v tej zime, tak dojdeš do tej kaplnky, ktorá tiež... Trošku je to také stažené, ale ten program je vlastne istý. Toto sa mi napríklad páči, lebo som si myslel, keď sa bude stavať dom, všetky tí síly a teraz to všetko bude na dom a teraz to všetko bude na... Ale mne sa páči jedna vec tá v komunite, že v prvom rade ostane vždy modlitba. Vzťahy medzi chalanmi. To sú veci, na ktoré sa nikdy nezabúda. Toto je jedna krásna vec, že vždy začína ten deň v kaplnke. Aj teraz, aj keď sa stavia, aj keď bolo veľa roboty, aj keď bolo leto a bola tá chuť začať hneď ráno, ale na to sa pozeralo vždycky. Vždy sa na to pozerá. Ísť do kaplnky a poprosiť Pána za silu na celý deň. Nádherné veci. To sú nádherné veci. Toto ma presvedčilo teraz o tom takisto, že aj keď je toho veľa, vždycky sa dá nájsť čas, pokiaľ sa chce. A bez toho to jednoducho by to neišlo. Ja si neviem predstaviť, ak by to bez toho išlo. A sú to aj pekné obety a pekné nejaké víťazstvá
každého jedného z nás, keď naozaj pracuje sa, tu sa letí, niekedy sa to naozaj letí, celý ten deň sa letí. Potom príde ináč v komunite, v tých domoch, kde som mal teraz normálne v tých domoch, jednoducho príde nejaký čas večer, kde už je teraz osobné nejaké voľno, alebo po obede nejaké osobné voľno, po večeri, teraz nejaké osobné voľno, kde trošku si tak odpočíneme, nejako relaxujeme. A túto jednoducho, tí chalani hľadali sami nejakú možnosť ešte dokončiť to a vyjasniť si teraz s nejakým chalaniskom možno nejakých vzťahov, nejakú hádku, ale popri tom, ako niečo ešte dokončujú. Toto bolo nádherné. Tu, keď je teraz večerka od tej 9, tu prišli, keď došlo do domu nášho o 10, o 11, jednoducho tu každý chalan ešte niečo teraz robí a dokončí a nie kvôli tomu, že musí. To je nádherné, nie kvôli tomu, že musí, alebo že mu to niekto povedal, že to cíti, že to chce. A že mu to robí jednoducho radosť. A chce to dokončiť, lebo to cíti ako svoju vec. Ako niečo svoje, čo môže on dať, on obetovať do toho všetko spoločného a má z toho radosť. Toto sú nádherné veci. A to sú není veci, ktoré sú nariadené a povinné. A to sú veci, ktoré idú zo srdca. Dom na Slovensku. A myslím, že to bola najlepšia vec, ktorú nakoniec, ako my hovoríme v komunite, skombinoval Duch Svätý. Takže že ma tu zaviedol a že mohol som spoznať tých ľudí, ktorých som spoznal veľké aj príklady pre mňa, ktoré sú, lebo nakoniec aj tí ľudia, ktorí nám to chodia pomáhať aj s tým domom, aj takto kňazi, ktorí chodia medzi nás, to sú osoby, ktoré sú naozaj pre mňa veľké príklady a teraz ja cítim, že rastiem tu. Že to, čo robím, to, čo neviem, čo tu žijeme proste aj tu na Slovenskom dome, to aj to priateľstvo také, lebo naozaj to sa môže cítiť. To, že sa aj trpí, aj že tak spíme aj teraz v tom stane, aj že teraz veľa razy je to nepohodlie, tak cez to všetko sa cíti naozaj jedna veľká jednota medzi chalanmi. A to je práve, že to ja cítim, že mňa veľmi mení, lebo tak doteraz to bolo všetko preto, lebo som musel, ale aj ten prvé 3 roky, to je vždycky je to, že ešte je tam niečo, prečo som vo mne bol, prečo som musel. No a teraz som zostal, lebo chcem proste, lebo chcem aj na sebe pracovať a viem, že komunita, čo mi dala, tak aj by to bolo jedna veľká škoda pre mňa, že by som teraz sa obrátil k tomu, aby som išiel preč. No, preto cítim, že naozaj Pán Boh ma priviedol sem na toto miesto a chcem to aj robiť dobre. Pobyt v dome tu pre mňa znamená veľa naozaj, lebo aj keď som prišiel párkrát na tie stretnutia semka, ešte keď som sem nebol prehodený, nikdy som si neuvedomoval, koľko robí aj jazyk, taký ten materinský, koľko sa vie dotknúť aj srdca, aj neviem, už aj len tie omše v slovenskom jazyku, alebo keď som počul po dlhom čase čítanie v slovenskom jazyku, alebo neviem, pesničky aj všetko. Nedával som tomu takú vážnosť, tomu jazyku nášmu, lebo som tie 3 roky žil v Chorvátsku, tak som si na to zvykol, že som žil tam. Nepozeral som to ako nejaké, že to je vážne, aby bol dom na Slovensku teraz otvorený, však vedel som žiť aj v tom Chorvátsku, nebol to teraz nejaký problém. Ale potom, jak som prišiel sem, som si uvedomil, koľko veľa
robí naozaj aj jazyk, aj vidím aj teraz na chalanoch, aj keď prichádzajú mladí, ako im je aj ťažšie sa naučiť jazyk a keď si spomeniem potom, jak ja som bol na začiatku, že ten jazyk mi veľa na začiatku človeka pribrzdí to, keď nevie jazyk, takže to bola jedna z vecí, čo sa ma tak dotkla na začiatku a čo ma drží teraz tu, no tak najviac asi to, že sa stáva ten dom, že sa buduje niečo nové. Toľko rokov sa čakalo na tento dom a neviem, radosť je tvoriť naozaj. Každý deň vidíš niečo nové a nové, ako to stále ide dopredu a to človeka potom naozaj aj drží, aj má chuť teda ísť ďalej a potom aj tie stretnutia, čo robíme pre rodičov, aj svedectva teraz na Slovensku, to bolo tiež pre mňa taký jeden z darov, aj tu na Slovensku povedať niečo, nielen teraz v zahraničí som robil doteraz svedectva alebo tak. A roznierie sa radosť aj tu na Slovensku, to bolo pre mňa niečo, na začiatku je také aj strach z jednej strany, ale aj taká radosť, že aj doma môžeme niečo spraviť pre našich mladých. Človek všetko, čo tu robí, tak je to stále s tým, že aj v komunite stále tí starší, tak stále to prenášajú potom na tých mladších, učia tých mladších, takže aj to všetko, čo tu sa snažíme robiť, alebo čo robím, tak je tam ten pocit, že robím aj pre niekoho druhého. Kebyže to robím iba pre seba, necítil by som takú radosť. Tak aj tá stavba je určite s tým pocitom, že bude to slúžiť veľa druhým chalanom, ktorí tu budú môcť tiež nájsť ten zmysel života, tak ako keď ja som sem prišiel a všetko to, čo spravili už chalani predo mnou, čo oni za ten čas vybudovali a to, tak ja už som mohol byť tu a zbierať to už ovocie tej ich práce, tak aj ja určite, neviem, mám ten pocit vo vnútri, aj to všetko, čo robím, tak je s tým pocitom, že robím to aj pre tých druhých, aby tí chalani, ktorí tu prišli, aby cítili tiež tú atmosféru, to, že aj ja som tu mohol nechať niečo zo svojho života, niečo, čo ja som sa tu naučil, čo to mne dalo, tak aj mám ten pocit a mám tú túžbu, aby aj tí ďalší chalani, ktorí prídu do toho domu, aby tu cítili tú atmosféru rodiny, aby tu našli ten zmysel života, aby tu našli toho Boha chuť robiť niečo a naučiť sa vlastne žiť, takže určite aj tá stavba je pre mňa to, že viem, že tu bude môcť byť aj viac chalanov a aj veľa Slovákov, že teraz môžu tu aj robiť pracovné dni, aj to bol pre mňa teraz dar, že som mohol tiež tu vstúpiť do tohto domu slovenského, čo na začiatku som ani nevedel, že by som mohol možno tu ostať na Slovensku, ale určite je to všetko s tým pocitom, že aj tí druhí tu budú môcť žiť. Spomínal si, bol som v Medjugorji, keď mi povedali, že tento dom sa otvoril a bol som veľmi šťastný. Videl som fotky, listoval som v časopise, videl som, že chalani naozaj začali od nuly a že ten domček bol taký pekný, sympatický, pretože bol taký typický slovenský domček. Ten typický slovenský dedinský domček a tak mi to povedal, áno, to je Slovensko. Som povedal,
toto reprezentuje Slovensko. Máme tu jeden diel, niečo, čo my pridáme do tejto mozaiky komunity, čo je nákolo. Mal som tu možnosť, to šťastie, byť tú milosť, byť v apríli tu, v tomto dome, viac od nejaký mesiac, keď sa začala táto stavba, ktorú vidíme za sebou. A veľmi sa ma dotklo prežiť tých pár týždňov tu s chalanmi, pretože som prežil naozaj, že som mohol prvýkrát v živote svedočiť môjim životom, chalanom, Slovákom, rodičom, čo vlastne ma komunita naučila. A to ma veľmi sa ma dotklo, vidieť tu ľudí, je tu chalanov, ktorí prichádzajú na pracovné dni, rodičov, ktorí prichádzajú pomáhať. Jednoducho, myslím, že cez tento dom sa tak naplnilo to poslanie tej komunity, tak tá mozaika sa uzatvorila tým, že teda rodičia majú kde prísť, že chalani, ktorí prešli cez komunitu, sa môžu kde zastaviť, že chalani, ktorí sa pripravujú na vstup do komunity, majú tu jeden oporný bod. Ja verím, že to je jedno veľké svetlo pre celé Slovensko a že to môže urobiť veľa dobra. Vždycky celý život, neviem, som utekal od zodpovednosti, to bola prvá vec. Druhá vec je taká, že všetky veci, ktoré som robil som to ľahostajne. Bez toho, aby som vložil do toho srdce. A naozaj tu, v tých poslednom roku hlavne, teraz keď sa buduje ten dom, neviem, ja to vidím niečo veľké, jeden krok, veľký dopredu, že sa učím vkladať naozaj srdce do toho, čo robím. Že aj ten dom, není mi to ľahostajné. Napríklad teraz, keď sme robíme tú zvonicu teraz tuto a chalani mi rozprávali, že
Nie, proste není to dobré, není to podľa tých, ako by to malo byť, ako si to oni predstavovali, že teraz by to mohlo byť lepšie, by to mohlo byť trochu širšie, neviem, že to nepasuje k tomu domu. Neviem, sme mali adoráciu a ja som na tej adorácii nič nemyslel, iba ako by som to zlepšil, ako by som to naozaj spravil tak, aby to pasovalo k tomu, aby to bolo teraz dobre, aby to nebolo, iba že čo som spravil narýchlo a to je to, som si jednu vec spravil, aby som si utrel ruky, ale naozaj to, čo ma, ja to cítim, že to chcem robiť dobre a to, že sa môžem naučiť vložiť srdce do toho a myslím aj to, ten odkaz, ktorý chcel by som nechať aj potom pre tých ďalšie generácie, aby videli a cítili, že ten dom nebol iba postavený preto, lebo neviem, ľudia chceli alebo bola potreba toho, že aby sa postavil ten dom, ale ja osobne ho chcem postaviť preto, lebo cítim, že to je jedno Božie dielo, Božie volanie, že ma tu zavolá, že tu môžem ostávať a preto, aby som chcel aj cez ten dom sa naučiť byť zodpovedný, dávať srdce do tých vecí, ktoré robím a naozaj robiť to na Božiu slávu. Il cuore mio hai chiesto amore e tu hai scoperto che l'amore non si vende. Così ho corso forte per la via e nell'affanno son caduto ed ho gridato al mondo intero che cercavo amore ma l'amore non c'è e stanco e solo sono rimasto qui. Ti prego abbracciami Gesù, c'è troppo freddo senza te. In questo mondo di tempesta puoi salvarmi solo tu. E questo ghiaccio che ho nel cuore puoi scioglierlo solo. Se mi připomněla jedna věc, když jsem vlastně před rokem začínal komunitu, tak jsem měl takový sen prostě. Měl jsem sen, že mi schořel můj dům. Jo, a nevím, co to mělo znamenat, nebo co mi to mělo napovědět, ale prostě přišel jsem do domu s tím, že jsem věděl, že se bude stavět dům. No, už když jsem vlastně přijížděl z Medjugorje s rodičima, tak jsem věděl, že pokud se začne stavět dům, tak budu moct přiložit ruku k dílu, protože mám nějakou tu zkušenost a s mámou Hoblikou jsme se o tom bavili, že určitě tady bude jako využitý moje zkušenosti. Ale co to pro mě znamená, já nevím, po tom snu, co jsem teď tady říkal, tak mám pocit, jako kdybych zbořil ten svůj vnitřní chrám a tím, že stavím ten dům vlastně pro další generace, je mi jasný, že ho nestavím pro sebe. Že vlastně udělám nějakou tu svoji komunitní cestu tady rok, 2, možná trošku víc, nevím, jak to dopadne, to se nechám řídit Bohem, ale vím, že to stavím pro další generace a tím pádem stavím i sám sebe, můj nový charakter, nevím, jak to vysvětlit, prostě svoji novou osobnost mám pocit, jako kdybych vystavoval nově. Tohleto, takový mám pocit z toho, že vlastně stavím dům pro další generaci Slováků, který se mají změnit. Takže na to možná po celou tu dobu na to myslím, že vlastně měním i sám sebe. Gesù, io sono venuto qui da te perché c'è un grande vuoto dentro di me. Io come figlio il prodigo volevo far tutto da solo, ma poi ho perso tutto quanto è, a mani vuote corro a te, Gesù, accettami così, ti prego abbracciami Gesù, c'è troppo freddo senza te, in questo mondo di tempesta puoi salvarmi solo tu, e questo ghiaccio che ho nel cuore
puoi scioglierlo solo tu. Riscaldami Gesù, ti prego abbracciami Gesù, io non ti lascerò mai più. E nella barca della vita adesso ci sei tu. Se il vento soffia così forte, lascio che mi guidi tu. E come posso naufragare? Ti prego abbracciami Gesù, c'è troppo freddo senza te. E in questo mondo di tempesta puoi salvarmi solo tu. In questo ghiaccio che ho nel cuore puoi scioglierlo solo tu. Riscaldami Gesù, ti prego abbracciami Gesù, io non ti lascerò mai più. E nella barca della vita adesso ci sei tu. Se il vento soffia così forte, lascio che mi guidi tu. E come posso naufragare? Se al timone ci sei. Partecipare in questo, fare queste case, questo per me è un grande dono anche. A tiež zúčastniť sa týchto prác na výstave toho domu je pre mňa tiež jedným darom. È qualcosa che sarà qui sempre o per tanto tempo, almeno qualcosa, non so, dobbiamo anche mettere tanto impegno in questo lavoro, lavoriamo tanto in questo e non so. A že je to niečo, čo tu vlastne ostane na dlhší čas, čo tu ostane dlho po nás a aj cez tento čas zažívam to, že veľa sa aj pracuje, veľa snahy do toho dávame. Allora, non mi sento tanta soddisfazione con questo, che posso vedere queste case crescere, è bello. A vidím aj veľa takého zadozučinenia, keď môžem vidieť, ako po tej práci vlastne ten dom rastie a to je pre mňa taký pekný pocit. Con potenza manda la tua luce, con potenza manda la tua luce, Spirito Santo scendi su di noi, Spirito Santo scendi su di noi, scendi su di noi, scendi su di noi. Santo Spirito, fiamma la mia vita. Santo Spirito, fiamma la mia vita. La tua grazia infiamma la mia vita, la tua grazia infiamma la mia vita.
Spirito del Signor si è posato su di me, ha consacrato il mio cuore